Dobrý, meloník. To vašo? Čo? Auto. Hej. Spokojní ste? Hej. To je jaký motor tam? 1.2 trežičko. No to je benzín potom. Ja som myslel, že jednu šestku, že poviete, že čo... Dobre. Melon máte? A koľko bere? 4,5 litre. 4,5 liter. Potom takisto bere jak 1,6. Lebo mám záujem a volám, tak za to sa pýtam. Jaké máte melóny z Kaďova? To sú maďarské melóny. Maďarské, no? A domáce? A skade potom. A my máme pozemok, tam pestujeme. Takisto aj jablka, aj zemiaky, všetko. Vy pestujete? Áno, dcerka tam je vydatá. V Maďarsku? Hej. Viete mi fotku ukázať? Fotku? Aha. A prečo fotku? Takže kde sa pestujú? Ale počúvajte. Keď chcete vedieť, že je dobre, zoberte hore, dajte na pole, ochutajte, nedám 5. A cenu jakú máte? Že čo? Cenu jakú máte? Euro 20. Euro 20. Ale chodím 300 km. 300 km. No ja pestujem tiež na ne. Prosím? Ja pestujem tiež na ne. A kde? Tu. Ja máte, teraz ešte nemáte. Nemajú ani v Maďarsku. Maďarsko je. Nemajú ani v Maďarsku, lebo som bol teraz v Maďarsku. A toto sú, Maďarsku majú. toto sú melóny, ja Maďarsku vám pekne máme poviem. Ale môžete zobrať čure, otvoriť. Tento melón má 2 týždne z Talianska dovoz. Koľko? 2 týždne z Talianska dovoz. Bizojne, že nie. Bizojne, že nie. Chodíte predávať 300 km bez dokladu, chodíte predávať. Prečo? Ale prečo bez dokladu? Dávate pokladničné doklady. Už som vás raz, 2 razy chytil, čo ste prišli tu a ste nedávali žiaden doklad. Ale počkajte. Vy nemôžete predávať, keď ste keď bez dokladu, aby ste vydávali pokladničný doklad. Ale vy nie ste chytili. Už ste tu raz predávali, už som od vás raz kúpil, bez dokladu ste mi dali peniaze, zobral som melón. Netreba doklad, chodím na teóriu. Áno, treba. Vy keď ste viac ako 50 km z tohto, to nahrávať, že by ste vedeli. Dobre. A my tu pestujeme melóny a vy ani v Maďarsku nie sú, lebo som bol včera v Maďarsku a bol som 250 km a melóny budú najskôr 15. júla. 250 km chodíte, 250 km som bol dole. Ale môžete chodiť. Ste podvodník, ste šmelinár, lebo toto sú talianské melóny. Ste podvodník, ste obyčajný podvodník, ktorý oklamujete ľudí. Ste podvodník, šmelinár. Toto je šmelinár.